Čaute, ahojte, vítajte, ja vás vítam pri tomto videu. A ako prvé, ešte predtým, než začneme, by som vás chcel veľmi pekne poprosiť, keďže nejaké okolnosti sa dejú a jednoducho zmizol môj YouTube kanál, kde som mal naozaj už dosť veľa vás ako odberateľov, tak založil som newsletter na Substacku. Substack je taká platforma na odoberanie proste ľudí, ktorí píšu, tvoria proste veci, nezávisle nad nejakými sociálnymi sieťami. Čiže ondrejdigital.substack.com, tuto to napíšem, bude link pod videom a chcem vás poprosiť, aby ste tam dali odber. Nič sa nestane, iba vám príde do mailu vždy, keď vydám nejaký obsah. Môže to byť aj textový priamo na Substacku, alebo to bude video, alebo to bude proste možno nejaký podcast časom rozbehnem iba o technológiách. Môj technologický podcast na Substacku ondrejdigital.substack.com. Poďme k produktu. Ten produkt je takto jednoduchý, primitívny a veľmi príjemný na dotyk. Nemôžem vás bohužiaľ previesť tým, ako je to dobre spracované, ako je to dobre vymyslené, ako je to ľahučké. A nie je to vlastne nič iné ako magnetický prilievavý držiačik na telefón. Ale ja ešte predtým, než vám ukážem, na čo je výborný tento držiačik, tak vám poviem takú krátku históriu. Mám taký pocit, že pred 2-3 rokmi Apple predstavil svoj vlastný takýto držiačik. A ja som ten držiačik vtedy strašne chcel, pretože som mal notebook s procesorom Apple M1, ktorý ešte, alebo teda bol to MacBook Air, Pročka, tam to už je trošku iné, ktorý nemal ešte Full HD kameru. A dalo sa týmto držiakom spraviť to, že vy ste si vlastne pripevnili svoj iPhone veľmi inteligentne, krásne a jednoducho k svojmu MacBooku. Je to tak vymyslené, že to vlastne drží takmer na všetkých, na všetkých notebookoch od Apple. A ten držiačik takto môžete sklopiť, ani o tom neviete, a môžete to používať ako držiak na telefón, keď niečo pozeráte. Čo je tiež samo o sebe fantastická vec. Dokonca môžete to používať ako holder na telefón v ruke, aby vám ho náhodou niekto nevytrhol z ruky, aj keď to je možné, to sa nebudeme tváriť, že nie. No a tento produkt je síce tak strašne jednoduchý, že keď si myslíte, že to je toto, že to je to, čo on vie, tak pozor, nie, to tak nie je. Vie toho viac. A tá technológia sa neukrýva vlastne priamo v tom držiaku, ale v tom, čo vie ten ekosystém MacBook plus, alebo kľudne iMac plus iPhone. Totižto práve od toho predstavenia MacBook, alebo teda toho procesoru M1, prišiel Apple s tým, že keď vám nestačí táto kamerka, poďme si teraz vyskúšať. Ja tu nezvolím ešte, ono mi to automaticky ponúklo ten iPhone. Wi-Fi sieť na iPhone bola odpojená. Musím teda mať naozaj Wi-Fi, aby som to mohol používať. Ja idem spraviť takú zákernú vec, že vypnem router. Určite je dobrá otázka pre nás cestovateľov. Čo sa stane, keď nebudeme na Wi-Fi? Bez Wi-Fi to nebude fungovať. Ale ja to aj tak chcem vyskúšať. Čiže iba jediná možnosť je, že som na Wi-Fi. Iba vtedy to bude fungovať. Ale predsa len nenecháme sa odradiť. Ja aj napriek tomu, že tu nemám originál kábel od Apple, tak skúsim pripojiť iPhone cez kábel. A pozor, iPhone 14 Pro kamera. OK, výborne. Takže cez kábel to funguje. Super. Mimochodom, toto je krabička. A ešte predtým, než teda vám ukážem ten záber, nedopovedal som ten príbeh, že ja mám taký pocit z toho, a možno to zle pamätám, že ten Apple predstavil vlastne ten držiačik svoj. Potom dlho nebolo ako keby možné ho zohnať a mám pocit, že to ako keby outsourcoval časom na svojho takú ako spriaznenú značku Belkin, ktorá to vyrába v tejto vlastne kvalite, ktorú som si kúpil aj ja.
alebo teda v tom prevedení a vo vysokej kvalite. Ahojte, takto vyzerá záber z notebooku MacBook Air M2 s Full HD kamerou. Ja teraz prepnem na tú kamerku, ja teraz toto zložím dole a vysuniem toto tu. Zaháknem to na môj počítač. No a teraz schválne porovnajte, že aká je kvalita. Takto vyzerá záber z notebooku. Hej, tam je ešte taký režim, že ono vás to sleduje. To je tiež haluška trošku. A ono to preto ide so mnou, lebo ja idem hore-dole. Ja by som chcel, aby to bolo takto pekne rovno. Čiže to by som si musel ten notebookčik trošku zdvihnúť a dať ho. To je inak taký hack. Ak by ste chceli vlastne naozaj mať veľmi profi video pri konferenčných hovoroch, trošku si to podložte, notebook vždy nejakých 10-15 cm nejakými knižkami, časopismi, novinami, papiermi, niečím a získate vlastne takýto taký o mnoho lepší pohľad, lebo predsa len vás to sníma zo spodu a tam budete vždycky sa vám pozerať na bradu a nebude to ono. Keď to takto zdvihnete, tak pozrite sa na to, ten záber je zrazu niekde úplne inde a aj kvalitatívne, aj proste vy ako človek na tom obraze vyzeráte o mnoho lepšie. Čiže či už používate tento čítovací kamerový nástroj, toto je vlastne ukážka kvality, ale Mac, alebo teda operačný systém od Apple má ešte takú fičurku. Keď kliknete hore, tak tu je ešte taká možnosť, že vlastne ako keby portrétový režim. To znamená, teraz sa stalo to, že mne sa vymazal z obrazu, alebo teda rozostrilo sa mi z obrazu, čo je za mnou, čo je tiež taký ako efekt pre konferenciu, najmä ak nie ste napríklad v nejakých úplne krásnych priestoroch a za sebou máte ľudovo povedané bordel, tak urobíte to, že ten obraz bude za vami rozostretý. Ja ešte som pomerne blízko tomu pozadiu, ale keby som sa presťahoval niekde, a prečo vám to aj neukázať, keďže ja mám mobilné riešenie, tak keby som sa presťahoval niekde takto úplne že dopredu, tak vidíte, že zrazu by som bol ja ostrý, no teraz na mňa nejde svetlo, čiže až také ostré to není, ale ja si tu svetlo môžem zapnúť. Tak. Čo skúste porovnať, ako by to vyzeralo, keby som mal taký konferenčný hovor a som nejako takto ešte aj pekne nasvietený. Hej? Že bolo by to celkom fajn, si myslím. Jednu vec som mal ešte povedať a bohužiaľ nezaznela, že vy si môžete vypnúť to centrovanie toho pohľadu alebo centrovanie záberu a tým pádom sa prepne zo širokouhlej kamery na klasickú lineárnu kameru alebo teda tú čočku, ktorá je na iPhone a tá kvalita, ako môžete vidieť, je zrazu niekde dosť výrazne inde. Takže tak môžete mať vlastne vy takto krásne na svojom nejakej videokonferencii takýto nádherný ostrý obraz, čo si myslím, že je super. Nezabudnite na kvalitné svetlo, aby vám svietilo, lebo to robí obraz ostrým. Ďalšia fičúrka, keď si takto prepnete teda na ten obraz z toho iPhoneu, tak tu môžete mať tzv. Štúdiové svetlo, trošku sa vám zmenili také svetelné podmienky, to ste si mohli všimnúť. Dokonca ma to zoomuje. Tak to som z toho teraz akože... Teraz neviem presne, že... Keď som sa vzdialil, tak vlastne sa to snaží aj tak ma nejako keby zazoomovať. Wow! To je zaujímavé. Môžem vypnúť ten portrét. Potom tu máme reakcie, samozrejme. Môžeme dať srdiečko, like, dislike, balóniky, ak niečo oslavujeme. Môžeme povedať, že vonku prší, alebo prípadne máme nejakú väčšiu oslavu, alebo máme disco. No a keby bol náhodou nový rok, tak takéto niečo. Dobre, a ešte môžem dokonca zmeniť pozadie, čiže ak by som bol naozaj v nejakom veľmi nehojnom prostredí, tak si môžem za sebou zvoliť dokonca aj fotku, že sa práve niekde nachádzam. Tak to je šupa.
To znamená, ja sa môžem nachádzať niekde pri Apple jazierku, alebo pri Apple dlúhe, alebo si môžem nahrať svoje vlastné pozadie, že som niekde v Thajsku na pláži. Nech mi všetci závidia. Toto je celkom milé, také príjemné, prírodné materiály. A môžem samozrejme nahrať fotku. Teda podľa mňa ešte taká jedna z najväčších vychytávok je pohľad na stôl, takzvaný. Že ja zapnem pohľad na stôl, vtedy sa stane to, že ten počítač odo mňa chce, aby som mu ukázal, kde je môj stôl a aký je asi veľký. Čiže ja to dám nejak takto. Spustiť pohľad na stôl. A teraz sa udeje to, že keby som chcel napríklad niečo písať. Pozrite, ja si dám papier. Hej, a teda neviem, či toto pero píše. Asi to vyzerá, že nie. Takže Ondrej digital.substack.com. Prosím, dajte odoberať. Ďakujem. Takže toľko to k držiaku na telefón. Ľahučké, príjemné, v úvodzovkách zariadenie, gadget alebo proste technická vychytávočka, ktorú Ondrej určite odporúča všetkým fanúšikom značky Apple, pretože budete vyzerať viac pro. Dajte like na video, ak sa vám páčilo. Samozrejme dajte odoberať aj tento kanál, ale určite dajte odoberať ten newsletter na ondrejdigital.substack.com. Díky, čauko. No a držiačik samozrejme kúpite na smartwear.sk, takže e-shop.smartwear.sk, link na produkt nájdete samozrejme aj v popise videa alebo aj v newsletteri na Substacku. Čauko.